Daj pokoj, pustíte to nahoru. Už ideme. Opíska ešte aj tretiu, neboj sa. Čo? Močko bude zliška, ne? Ocigi! Áno, Boris! Dole vejde. Marcel! Teraz kľudne! Tišo! Kľudne, áno. Ja nechcem, aby tu bola skáľakia, ešte vrma z toho bytočná. Súdi, tak toto si potreboval. Dobre, poďme do nich teraz! Bránime, teraz bránime! Ty sám dole a nechoď! Ani sem nechoď si kokot! Poď, to je ona. Poď, Martinko, naberi sa, poďme! No, po zemi! Zašto sa troška máš, máš si počkať. Dobre chcel prehodiť, to je jasné, ja samozrejme. Vysoko to dal, no. Prvá sútovi. Pekne. Ďalšia, no. Neboj sa! Dobrá lopta! Dobrý! Na zem! Poďme, čaru hraj! Dobrá, Mišo, dobrá lopta! Blažej spravo! Áno! Konečne! Spätná! Ďahaj, bude gól, len tak dostaneš. No! Že si nabehol, kde si potal loptu. Áno, vidíš? Nevidel pravdu. Vedľa neho stále hráč a nevidel už pravdu. Paťo! Preto ti hovorí, že má počkať, kým si dovedia, vtedy vybehnúť tam adnú nohu, len nastaviť nohu a dať gól. Dobrá, Pali, dobrá. Blažej, to je ona. Dobrá robota. To bola lopta do 16. Dobre, Blažej. Braňo. Braňo. Dáš gól. Daj gol! Taký. Poď to, povedať, že to kope domáce. Daj góla. Sústreď sa. Daj góla. 65. minúta. Dal gol! Gól za Braňo, žena to nevydá. Braňo 470. Nepočuje, príde čau, no. Joži, a teraz hráte futbal. Hráte futbal teraz. Poď, Jožko, ťahaj. Do čiary, teraz budaj futbol. Kubo je. Vážej, to není nahrávka. Kubo, ostaň, Kubo! Ostaň, Jožko. Joži, späť, Joži. Minúta 3-0 Beláci Tieto hráč číslo 11 Martin Augustín. Jožko, výborne. Kubi, sleduj, keď ide Jožko, tak ti ostáň. Obidvaja, Júšky, útočíte obidva, je to celá strana voľná. Všetci si ples. Ešte jeden. Má, no za ním pôjdeš, za 4 minúty. Na zem. Dobrá lopta. Maťo, nabehni mu, Maťo.
minúta, 4-0. Pokazíme zase zápas. Martin Augustín. Áno, Pálko, Maťo, výborne. To je ale aj mesiac. Ja mám prvý marec. Dobrá, Maťo. Takže to je